príjemný pondelok alebo pokojne aj iný deň, kedy počúvate vám praje Ivo Funtek. Keďže máme začiatok týždňa, dáme si opäť raz biznisovky a teda bez zbytočného obkecu. Poďme rovno na to. Možno jedného dňa budeme používať na väčšinu našich činností umelú inteligenciu, ako napríklad ChatGPT alebo aj iné. Dovtedy môžeme spokojom tvrdiť, že svoje dominantné postavenie má aj naďalej, minimálne aspoň vo vyhľadávaní Google. Americká spoločnosť to samozrejme vie a aby nezaostávala, tak okrem vyvíjania svojej AI s názvom BART plánuje postaviť za 1 miliardu dolárov nedaleko Londýna dátové centrum. To sa bude nachádzať na pozemku s rozlohou 13 hektárov a bude približne 15 kilometrov severne od centra. Londýna. Mimochodom, je to veľkosť približne 17 futbalových ihrisk. Google v Británii momentálne zamestnáva viac ako 7 tisíc ľudí, no a nové dátové centrum si pochváľuje aj britský premiér Rishi Sunak, veď bodaj by aj nie. Každý máme možno mierne inú investičnú stratégiu, no ak by som sa kohokoľvek z vás spýtal, čo je to index SP 500, tak mi určite budete vedieť povedať, že čo to vlastne je. A práve tento index sa vyšplhal na historické maximum, keď si polepšil o viac ako 1%. A pri takýchto sumách, akých sa tento index pohybuje, tak aj nárast o 1% je naozaj veľký skok. Na začiatku roka boli investori mierne váhaví, ale potom sa znovu vrátili k nákupom a vďaka tomu index uzavrel na 4830 celých bodu a prekonal svoje doterajšie maximum z januára 2022. Stúpali ale aj iné, napríklad index Dow-Johnson Industrial Average, ktorý stanovil svoj rekord na konci minulého roka, uzavrel na takmer 38 tisíc bodov. Technologický index Nasdaq Composite stúpol o viac ako 15 bodu, no a menší Nasdaq 100 vzrastol o takmer 2% a takisto sa dostal na nové rekordné maximum. Zarábalo sa aj v rámci hedžových fondov, 20 najväčších z nich v Lani zarobilo rekordných 67 miliard dolárov. Prispol k tomu najmä pokračujúci rast na akciových troch. Hedžové fondy sú špecifické tým, že môžu viac špekulovať a aj využívať napríklad požičané peniaze. Odvetvie ako celok vytvorilo za minulý rok zisk po odpočítaní poplatkov 218 miliard dolárov. Najlepší výsledok dosiahol fond TCI Fund Management, na ktorý pripadá zisk takmer 13 miliard dolárov. Z Ameriky pôjdeme teraz do Číny. Tamojšie spoločnosti sa snažia rýchlo investovať do nových zariadení na výrobu čipov, aby sa stali sebestačnými. Dôvod ideme hľadať opäť do USA, keďže Spojené štáty a rovnako aj spojenci zaviedli kontroly vývozu špičkových technológií do azijskej krajiny. Chcú tak zabrániť, aby boli použité v vojenskej technike. Dovoz rôznych strojov na výrobu čipov do Číny minulý rok vzrástol o 14 na takmer 40 miliardov dolárov. Dosiahol tak druhú najväčšiu hodnotu od roku 2015. Aktuálne zavedené kontroly teda logicky stiažujú Číne prístup k potrebným technológiám a preto si ich chcú začať vyrábať sami. Spájanie síce bolo ich prioritou, no samotní aktéry si podkopli nohy a zo spájania nie je nakoniec nič. Nie, nehovorím o strane demokrati, teraz už Jaroslava Nadia, ale reč je o japonskej skupine Sony. Tá zrušila plány na fúziu svojej indickej divízie s tamojšou spoločnosťou Z Entertainment v hodnote 10 miliard dolárov. Aby toho nebolo málo, obvinila ešte indickú spoločnosť z porušenia dohody a plánuje sa obrátiť na arbitrážny súd. Cieľom bolo vytvoriť veľkú mediálnu spoločnosť, no stroskotalo to na termínoch. Aspoň teda spoločnosť Sony to tak tvrdí. Tá tvrdí, že sa pokúsila o predlženie konečného dátumu na uzavretie dohody, ale obe strany sa nedokázali dohodnúť do 21. januára. No a ešte, že sú veľmi sklamaní a že to veľmi chceli a veď viete, ako znejú tieto všetky vyjadrenia. Japonská spoločnosť požaduje poplatky 90 miliónov dolárov za kolaps dohody a plánuje iniciovať už teda spomínanú arbitráž. Zí sa zaprelo, vyvracia všetky tvrdenia Sony a plánuje tiež podniknúť príslušné právne kroky. Vraj navrhli predloženie rokovaní na dokončenie dohody až o 6 mesiacov, ale Sony to neprijalo. Takže jeden hovorí, že chceli predložiť, druhý, že sa nestihli dohodnúť a zároveň si tieto tvrdenia vzájomne logicky aj odporujú. Fakt by som nechcel byť sudcom, keby mám riešiť takéto záležitosti. No a inak viete, kde bol nakoniec problém? Nedohodli sa na tom, že kto povedie zlúčenú spoločnosť, ako to už často býva. Ale nie je to ale všetko, ako by povedali v teleshopingu. Ten, kto mal podľa Z viesť firmu, bol človek, ktorého vyšetruje Indický úrad pre reguláciu trhu. To Sony ale tak úplne nechcelo. Tak ak sa to vyrieši do niekoľkých rokov, radi o tom budeme opäť informovať. Ak ale tamojšie súdy rozhodujú, tak ako u nás, silno o tom pochybujem. Elektromobilita ide výrazne dopredu a Slovensko nezaostáva, aj keď mohli by sme byť o niečo rýchlejší. Čísla z Vláňajška sú ale optimistické. Celkovo bolo na Slovensku evidovaných vyše 10 tisíc elektromobilov, čo možno nevyzerá ako veľa. Čo je ale úctyhodné, je nárast ich počtu oproti roku 2022 a to o 87 Líder na trhu je aj naďalej Škoda, ktorá má na trhu 16 podiel. Tento nárast treba pochváliť aj kvôli tomu, že štát sa moc do nejakých dotačných programov alebo do daňových úľav príliš nehrnie, ako to vidíme v iných krajinách. No a Slovenská asociácia pre elektromobilitu sa v rámci toho vyjadrila, že takéto dotácie by vedeli výrazne pomôcť prechodu na elektromobilitu a že ich výsledky môžeme vidieť, napríklad ako som už spomínal, aj v okolitých krajinách. No a aj tej našej elektromobilite možno pomôže táto novinka predchádzajúcich biznisovkách v rámci podnikastu sme spomínali Teslu a to, že teda znižujú ceny svojho modelu Y. Ďalšia informácia bude o tom, že Tesla chce na budúci rok začať výrobu nového elektromobilu pre masový trh s označením Redwood. Podľa zdrojov agentúry Reuters o tom americká spoločnosť už informovala svojich dodávateľov, pričom objem produkcie odhaduje na 10 tisíc aut týždenne. Koľko bude takéto auto stáť, nevieme. Musk ale v novembri uviedol, že budú v nemeckom závode v Berlíne vyrábať elektromobil za 25 000 eur. Elektromobily s takouto cenovkou by je umožnili lepšie konkurovať benzínovým autám a aj lacným elektromobilom, ktoré vyrába napríklad čínska BID. Americký štát Washington sa dohodol s Johnson Johnson na zaplatení 150 miliónov dolárov za podiel na opiátovej kríze. O čo ide? Štát obvinil farmaceutickú spoločnosť zo so zodpovednosti za nadmerné predpisovanie a užívanie liekov na tlmenie bolesti. O všetkom musí ešte samozrejme rozhodnúť súd, ale podľa dohody získajú miestne samozprávy viac ako 123 miliónov dolárov na riešenie krízy s opiátmi. Pôjde napríklad o liečbu závislosti, rozšírenie prístupu k liekom na zvrátenie predávkovania a o služby pre závislé tehotné ženy. No a zvyšok sumy pokrije náklady na súdy. Washington si posvietil na farmaceutickú spoločnosť počas roku 2020 kedy vzrástlo predpisovanie liekov na bolesť. Lekári sú v tomto pravdepodobne nevinne, pretože štát tvrdí, že Johnson Johnson klamal lekárov aj verejnosť o účinkoch opiátov pri chronickej bolesti a o nízkom riziku závislosti. Opiátová kríza je ešte z konca 90. rokov minulého storočia. Od roku 1999 do roku 2021 zomrelo v Amerike viac ako milión ľudí v dôsledku predávkovania, väčšinou práve opiatmi. No, máme tu u nás momentálne Volt, Bolt, ak sa nemýlim, tak aj Bistro a možno aj iné, na ktoré som zabudol. A samozrejme aj niektoré supermarkety poskytujú služby donášky nákupu až domov. A vyzerá to tak, že sa tento trh ešte rozrastie. Český e-shop s potravinami a ďalším tovarom košik.cz mierí na Slovensko. Rozvážať začne už v prvom pol roku tohto roka. Momentálne sa hovorí o tom, že tovar cez e-shop bude k dispozícii pre ľudí z okolia Nitry, Žiliny, Zvolena, Košíc, ale aj z Bratislavy. Ja som o tejto službe napríklad nikdy nepočul, ale v Česku patrí k najväčším e-commerce službám. Minulý rok utržil takmer 93 miliónov eur. Po Slovensku sa chystá expandovať do Maďarska, Polska, ale aj do Rumúnska. Inak mne je až trápne, že tento podcast sa volá Biznisovky a doteraz sme nespomenuli najväčší biznis, aký len môže byť investičné životné poistenie. A teda poisťovňa Kooperativa prehrala súdny spor so 14 klientmi, ktorý sa týkal investičného životného poistenia, ktoré si klienti kúpili v rokoch 2001 až 2002. Tí žalovali poisťovňu za zavádzajúce informácie o vysokých výnosoch a neinformovaní o poplatkoch. Okresný súd v Prešove po dlhých rokoch rozhodol v ich prospech a prisúdil im vyplatenie desiatok tisíc eur. Klientov lákali napríklad na 18-percentné výnosy – výborné – ale čelili vysokým poplatkom a zníženiu hodnoty investícií. Aké to prekvapenie však. Sudkenia uznala zmluvy za neplatné, keďže klienti neboli adekvátne informovaní. Poisťovňa sa samozrejme ešte môže odvolať a tvrdí, že postupovala podľa vtedajších predpisov. Inak mimochodom, kooperatíva už v minulosti bola pokutovaná za podobné prípady. Ak ste chceli z Európy letieť do Japonska, konkrétne teda do hlavného mesta, do Tokia, tak ste pravdepodobne museli minimálne raz prestupovať. Podľa toho, čo som si pozeral, tak aktuálne sa dá ísť z Ríma do Šanghaja a potom do Tokia. To sa ale zmení. Spoločnosť All Nippon Airways sa pripravuje na expanziu do Európy. Novelinky budú smerovať z tokijského letiska Haneda do Milána, Štokholmu a Istanbulu Priamo. Áno, aj tu sa, teda prestupuje v tomto prípade minimálne teda pre nás, lebo autom alebo vlakom sa do týchto troch metropol síce dostaneme, ale je to krkolomné ale prída sa aj ďalšie letisko. Od augusta sa obnovuje linka Tokio Viedeň. 4 roky mala táto linka prestávku, do konca oktobra sú naplánované ale 3 lety týždenne. Pražské letisko chce túto linku už veľmi dlho, ale aj naďalej chýba na zozname, tak uvidíme, kedy sa na tento zoznam niekedy v budúcnosti možno pridá. Naše letisko pri všetkej úcte, najmä teda k Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, v tomto prípade radšej vynechám. Asi každý z nás má niečo z IKEA a vyzerá to tak, že nakupujeme čoraz viac. Švedská spoločnosť na Slovensku dosiahla vo svojom minulom finančnom roku obrad vyše 142 miliónov eur, čo predstavuje medziročný nárast o 9 Obchodný dom v Bratislave zároveň privítal o 13 viac návštevníkov než v Lani. Konkrétne je to takmer 2,5 milióna návštevníkov, čo predstavuje nárast o vyše 310 tisíc návštev. Ďalšie zaujímavé dáta. Priemerná hodnota jedného nákupu v obchodnom dobe bola 78 eur, ale ustrelili sme si trošku pri nákupe online, tam to bolo až 216 eur. Asi máme viac energie a rovnako aj chutí nakupovať, keď sedíme doma na zadku na gauči a nemusíme chodiť tým ich bludiskom. Netflix oznámil svoje kvartálne výsledky a nikoho asi neprekvapí, že tento americký streamovací gigant zaznamenal v 4. štvrt roku 2023 náraz zisku a rovnako aj predplatiteľov, čo spolu logické aj súvisí. Konkrétne získal v uplynulom štvrt roku na celom svete vyše 13 miliónov nových predplatiteľov. To bolo viac ako samotný odhad spoločnosti. Mysleli si, že dajú najviac 9 miliónov nových klientov. Aké príjemné je niekedy sa pomýliť v odhadoch, čo? Na konci minulého roka tak mal Netflix vyše 260 miliónov predplatiteľov. Očakávania sú aj v prvom štvrť roku tohto roka. Netflix si myslí, že počet nových predplatiteľov bude ale postupne klesať. Dôvodom bude taká tá typická sezónnosť, ako aj určitý vplyv toho výrazného nárastu práve v predchádzajúcom štvrt roku minulého roka. Opäť by boli ale asi šťastní, keby sa milia, čo? E, doteraz sme hovorili o náraste predplatiteľov, čo samozrejme súvisí aj z tržbami. Tie sa vo štvrtom štvrťroku roku zvýšili o 12,5% na takmer 9 miliard dolárov. No a dodáme ešte aj zisk Netflixu. Za 3 mesiace do konca decembra 2023 vzrástol na úctyhodných 938 miliónov amerických dolárov. A posledná, tzv. rekordná trhová hodnota spoločnosti Microsoft v minulom týždni prvýkrát prekročil hranicu 3 bilióny amerických dolárov. Softwarový gigant si zároveň udržal pozíciu druhej najhodnotnejšej spoločnosti na svete hneď za spoločnosťou Apple. Obe spomínané spoločnosti od začiatku tohto roka súperia o to, kto bude na tróne v rebríčku najhodnotnejších firiem sveta z pohľadu trhovej kapitalizácie na Wall Street. A nech sú nám to prinesie nové technológie a snáď v niečom aj uľahčenie života. Tak a toľko teda z týždňového prehľadu sveta biznisu a peňazí. Moje meno je Ivo Funtega a počujeme sa opäť o týždeň pri ďalších biznisovkách. Pekný deň!